Existujú bytosti, o ktorých sa hovorí už stovky rokov, no dnes ti ich ukážem iba 5, čiže prinášam ti top 5 najdesivejších mytických postav. Na 5. mieste máme postavičku s menom Hetman. Táto mytická bytosť sa väčšinou objavuje v spánkovej paralýze, ale ľudia po celom svete hovoria, že ich videli aj na vlastné oči, teda v 100% živote. Dobre, dosť bolo srandy. Predstavte si, že ak ste niekedy zažili spánkovú paralýzu na vlastnej koži, zobudíte sa, nemôžete hýbať, ste úplne mimo a iba sledujete, ako v rohu izby na vás kúka vysoký muž v klobúku. A iba ten smart. Čo kúkaš, ty kokotko vyjebaný? Na 4. mieste máme Wendigo. Táto postava pochádza z folklóru severoamerických indiánov. Obrovská chudá bytosť, niekedy so zhnilým telom, ale väčšinou aj poukázaná na jeleniu lebku. Väčšinou ju ľudia spájajú s kanibalizmom, alebo teda s nekončiacim hladom. Čiže niečo ako moja frérka. Jeden fun fact, našiel som, že v 19. storočí bolo viacero ľudí posadnutí, alebo teda obvinení tým, že boli posadnutí práve Wendigo. Tretia bytosť, a teda moja obľúbená Skinwalker, indiánska legenda z kmeňa Navajo, bytosť, ktorá vie meniť svoju podobu na zviera ako napríklad vlka, kojota, medveďa. Ľudia veria, že Skinwalker je čarodejník, ktorý obetoval svoju rodinu alebo urobil hrozostrašný čin, aby dostal túto moc. Večku, ktorú vám teraz poviem, je, ktorú už všetci veľmi dobre poznáte a myslím si, že to je aj kvôli hrám, pretože táto postava vznikla pomerne na hre z roku 2009 a je ním Slenderman. Proste klasika. Les, vysoká postava, dlhé ruky, muž bez tváre, v obleku, naháňa malé deti. Nejaký dôkaz jeho sily je tá, že dve dievčatá v USA dobodali jednu svoju kamarátku na základe toho, že verili v to, že Slenderman žije. Tá Amerika je nejaká prepnutá. No a číslo 1, prepáčte za moju výslovnosť, Mothman, je legendou z jedného mesta v USA, klasika, bytosť s červenými očami a obrovskými krídlami. Táto bytosť sa objavuje tesne pred katastrofami a ľudia veria, že v roku 1967 predpovedala pád Silver Bridge, kde zomrelo 46 ľudí. Tak a to bolo úplne všetko z tohto videa. Či na tieto veci veríte alebo nie, jedno je isté. Veľmi veľké percento ľudí z celého sveta na toto verí a desí ich to a boja sa toho. A verím, že by ste sa možno báli aj vy pri nejakej horšej, strašidelnejšej atmosfére. Ja som sa to snažil podať trošku tak zo srandy, môjim štýlom, aby ste sa trošku aj zabavili pri takýchto veciach. Aby ste to už nemali stále otrepané s tým, že sa vás ľudia snažia strašiť aj jedno s druhým. Takže dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Napíšte mi do komentu, čo by ste chceli vidieť ďalej. A však daj odber, ne? See ya!